je... Už je odtoč. Dobre. Tlač, brzdi. Brzdi a toč. Sa mi pohol dopredu do ryti. To čo má byť? Čo? Poď, plí. Drží ti? Sa mi pohol dopredu. Nevadí, keď ide, tak nevieš. Brzda. Si ďaleko? Už toč. A už toč. A plí. Doľava si chyť. Nedrž to jednou rukou. Nie. Ľavo si chyť. Výborné. Plní. Ľavo doľava. Nedrž to hore. Chyť si volant napravo a naľavo. A tak toč. Tak. A teraz točíš. A točíš.